Otvárací ceremoniál Mesta kultúry 2024 je naplánovaný na mesiac jún. Už teraz sa však začínajú realizovať jednotlivé projekty. Prvé podujatie sa uskutočnilo v piatok 16. februára. Sériu 4 prednášok na tému kritického myslenia a mediálnej gramotnosti organizovala Vyhorlacká knižnica v spolupráci s občianskym združením Humno Art. Konali sa v rámci podujatia Viem, rozumiem, zaradeného do Mesta kultúry v oblasti prepojenej mysle. Projekt Viem, rozumiem, ktorý realizuje Vyhorlacká knižnica v Humennom, je prvým projektom v rámci takého celého veľkého projektu Humenné mesto kultúry 2024. Začíname s prednáškami na stredných školách a s prednáškami pre seniorov na tému kritického myslenia, pretože je to nesmierne dôležitá téma v tejto dobe. A názov celého nášho projektu v rámci Mesta kultúry je Momentálne hranice. A my vlastne aj týmto projektom prekračujeme hranice možno takého naučeného myslenia, takých zaužívaných vzorcov. Budeme sa snažiť naučiť, teda lektori, ktorí sú tu dnes zo Slovenskej debatnej asociácie, sa budú snažiť naučiť aj stredoškolákov, aj seniorov, ako pracovať s informáciami, ako ich kriticky vyhodnocovať, pretože aj to je spôsob, ako sa môžeme možno spojiť a posunúť ďalej v tom našom myslení, cítení a prežívaní. Prednášky sa uskutočnili v spolupráci so Slovenskou debatnou asociáciou. V piatok sa dvaja lektori, Richard Vaško a Ema Luisa Barilová, prihovorili žiakom Strednej zdravotníckej školy, Cirkevnej spojenej školy, Strednej odbornej školy polytechnickej a seniorom v dennom centre na Štefánikovej ulici. Dnes sa budeme so stredoškolákmi a dôchodcami teda rozprávať o kritickom myslení a mediálnej gramotnosti. My v Slovenskej debatnej asociácii to vnímame ako dôležitú tému, lebo je rýchlo meniaci sa informačný priestor a my chceme ponúknuť aj stredoškolákom, aj iným ľuďom nástroje, ako sa vyrovnať s týmto, ako sa vlastne zorientovať vo všetkých informáciách a médiách, s ktorými sa môžu stretnúť. Akým kognitívnym skresleniam podlieha náš mozog, si mohli účastníci prednášok nielen vypočuť, ale aj prakticky vyskúšať jednoduchými cvičeniami. Mali tiež možnosť zistiť, ako nás tieto podvedomé chyby v myslení ovplyvňujú pri príjmaní informácií a rozhodovaní. Zápasia toreátora. A teraz moja otázka, čo nahnevalo toho byka? Červená farba, nie to, len to je mýtus, toto ja s tým hýbe. Áno, že vy už tu vidíte ten princíp, všakže, ktorý majú tie obrázky. Série prednášok, ktoré z verejných zdrojov podporil Fond na podporu umenia, budú pokračovať v mesiacoch marec a apríl. Vzdelávacie akcie sa uskutočnia v spolupráci s Národným osvetovým centrom, Amnesty International a Inštitútom pre dobre spravovanú spoločnosť.